Da? Me Helena, savi Helena? Kašate? Aha, mišćes, a suhaljal? Da plavajućo podla uprale guba. Čačes, ha, eto kam je splavajućo podla uprale guma. Ha, emekama, a beavri, ha, baba. Mišćes, a sokeraha. Te dava tu palu nestar bulje. Ha, mišćes. A ruskereha čangasar žaba. Ha, no problem. A soja kodi keres keire. Ta bišo manke pre stolička. A mek so keres nango sao. Na. Čiha. Mišćes, a me marmušem to končo manke kredik vi marisaljo. Ha, čačes. Mišćes da me končinav, ha, a beha. Ha, baba. Mišćes. Ano, prosím. Chcel by si ja sa volám Janka, som štihlej postavy, mám blond vlasy. Aha. A mám modré očka, trojky prsia mám, dole pasík a spodkom najtka. Nosím tanga, neboj si. Čo by si chcel, stredko alebo sex po telefóne? Sex po telefóne, aha. A skáďam si, keď sa ťa môžem spýtať? Aha. To náhoda, a ja som z Bratislavy. Dobre, tam môžeme začať, hej? Predstav si, že teraz stojím nahá a blížim sa k tvojim perám. Začnem ťa boskovať jazyčkové, vopchám ti ten špicatý jazyk do pusy a začnem ti točiť kolo tvojho jazyka. Blížim sa kolo tvojej hrudi, začnem ti boskávať, pomaličky sa blížim kolo tvojho penisa a začnem ti lískať. Robím, krásne krútim. Potom mi začneš pomaličky, predstav si, že teraz vražaš do píčky. A ja vzdychám ako divé prasa. Budem skákať a budem kričať ako jak divé prasa. Skáčem a robím you fuck it. Dobre, tak zajtra si dáme stredko o koľkej? O 9. Dobre, večer. Prídeš koho Teska? Ja som nevedela, že tam sú 2 Teska. Vieš, ja som prišla z Anglicka po 3 rokoch, tak nevedela, že tam robili 2 Teska. Dobre. Tak okolo toho druhého, tam kobytovke bývam. Dobre, končím.